Po dlhých týždňoch skúšania strana Vladimíra Mečiara napokon naspievala svoju volebnú pieseň Super. Ja už som ju aj počula. Autori hudby, textu i speváci sú neznámi, lebo HZDS rešpektuje, že si želajú zostať v anonymite. Strana v hymne spieva aj o sebe. Citujem. Tam, kde sa každý chce vrátiť, ľudia, ktorých nikto nechce stratiť. Koľkokrát museli sme našu vlast získať späť, pre nás táto pieseň bude znieť. Je to dosť teda toporný text, to sa bude ťažko spievať. No, to je jasné, že tento textár chce zostať vám. Ľubo Dobrovoda mi rozprával, že raz sedel v čínskej reštaurácii a tam tri stoly boli, alebo koľko spojených, a sedeli tam Číňania, taká veľká čínska skupina. Jedli a keď sa najedli, tak jeden spravil taký, že... A za ním druhý... A potom všetci sa pripojali, alebo tak... Ale ide ti to... A on zavolal čašníka tiež Číňana a pýta sa, prosím vás, čo to tí ľudia tu narobia? A on povedal, že tesia sa, spievajú. Ja som tú pesničku počul už asi dvakrát a keby som bol autorom toho textu, tej hudby, a keby som ju spieval, tiež by som chcel zostať nepoznaný. Ale nie je to paradox, to je asi najstrašnejšie, čo môže byť, keď spevák chce zostať anonymný. Tak ja teda po tomto všetkom, čo ste povedali, sa priznávam. Napísal som aj hudbu, aj to. A upozorňujem, že nie za peniaze, ale z presvedčenia. Prepáč, a spievať si to budeš sám? Však to aj spievaš, nie? To spievam, to si spievam. Spievam. To som vedel, ale že si to aj napísal. Fakt je, že ja som ju tiež počul, tú pesničku, a je to... My je na teba by praskli prvého. Márne by si chcel zostať v anonimite. Že teba je to naozaj balzám pre uši počúvať tú pesničku, lebo to tak ako... Srdce ti to. Rve to srdce. A jediné, čo vidím ako chybu na tej pesničke, že ešte nie je k tomu klip. Keby boli aj oči, by sa mohli popasť, ak to tam pekne spievajú. A ja som čítal taký komentár pod tou pesničkou. Ak je toto labutia pieseň, tak to je tá najkrajšia labutia pieseň, akú nám mohlo HZDS podporovať. A v tom prípade netreba zostávať v anonymite. Vôbec. A klip treba. Nech si zarobia ešte aj ďalší umelci. Ešte, bojím sa, že to nebude labutia, lebo už sme zažili, idem od vás a vrátil sa. No. Ale poznačený.